Takže ahoj, ja som Vilko, vítam ťa na svojom kanáli, ak tu ešte nemáš odber, tak ho tu určite hoď pre viac futbalových videí, video lajkni, komentuj, pýtaj sa, takže áno, opäť tu máme Ask, moja obľúbená rubrika, keďže odpovedám na vaše otázky, na otázky svojich fanúšikov a to treba doceniť a treba to všetko zodpovedať. Takže pýtajte sa kľudne, opäť budem srdiečkovať, budem lajkovať a budem odpovedať na vaše dotazy. Začneme rovno prvou otázkou, mám ich tu vypísané. Tvoj najobľúbenejší hráč na každej pozícii, čo aktuálne hraje, plus to isté, ale z hráči, co už nehrajú. No, tu je trošku problém, že ja už som trošku, tak poviem to rovno, vyrástol z toho, že by som mal nejakých svojich obľúbených hráčov, takže ani nemám akože nejakú jedenásku z toho, aby som vytvoril. Mám tu vypísaného Rashforda, ktorého brutálne cením, jednak za to, čo dokáže na ihrisku a jednak za to, čo robí vo Veľkej Británii, charitatívna činnosť, stará sa o deti, boom, veľký vzor za mňa, budúci Sir, takže Rashford, to je fakt môj asi najobľúbenejší hráč, samozrejme spolu so Zlatanom, ktorého cením za to, aká je povaha, aké má ambície, aké má sebavedomie, viem, niekto ho nemusí, ale keď si všetky tie jeho rozhovory pozriete, tak zistíte, že je to strašný král a že vôbec nie je nejako nafúkaný, ale je proste sebavedomý. To na ňom cením. No a potom tu mám samozrejme Bruna, respektíve Brunalda, ktorého mám taktiež veľmi rád. Pozdvihol celý Manchester United. No a mohol by som ďalej rozprávať. Cristiano Ronaldo, áno, veľký obľúbenec, to asi viete. Ďalej Song Hyun-min, respektíve Sonny, tiež môj veľký obľúbenec. Takže toto sú nejakí hráči, ktorých mám veľmi rád. Poďme na ďalšiu otázku, respektíve pokračujeme, pardon. Z hráči, čo už nehrajú urobiť, tak tam je to veľmi jednoduché. Van der Sar ako brankár, Evra, Vidic, Ferdinand, Neville, čiže celý Manchester United, Carrick, Scholes, tiež Manchester United, veľmi jednoduché. Giggsy na krídle, na druhom krídle George Best, ktorého som nikdy nevidel, ale brutálne ho cením. Na desiatke Cruyff, kto iný. Cruyff je proste futbal. Takže Cruyff na deske, no a v útoku Cantona. Takže toto je asi nejaká moja obľúbená jedenáska s hráčov, ktorí už nehrajú. Niekedy som robil aj to video, ja som tam dával aj veľa Slovákov, čiže lebo ja som vlastne vyrástal na generácii proste majstrov sveta 2010. Šestáka som veľmi ľúbil, Jána Muchu, Jána Ďuricu a podobne. Toto je z takých hráčov, ktorí sú proste world class, poviem to. Nechceš natáčať Futbol manažera, nebo treba kariéru z FIFA? Kariéru z FIFA neplánujem, konzolu aktuálne nemám, takže to asi nie. Jedine keby sme pozreli na eFootball a z manažera budem robiť videjka, ale také skôr experimenty, že Ronaldo slávi a podobne. Sestava z hráčov Premier League mimo top 6, to som si tiež pripravil, ale priznám sa, nie je to, že najlepšia jedenáska, ale skôr taká, že jedenáska, ktorú cením, ale je našlapaná. Je veľmi našlapaná, ale určite by tam niekto mohol vypichnúť nejakého iného hráča, ktorý je možno lepší aktuálne. Určite áno, ale poviem vám ju. Bránke Emi Martinez, tam myslím si, že mimo top 6 asi ani lepšieho gólmana nenájdeme. Niekto možno povie Kasper Schmeichel. Pravý bek Coufal, jeden z najlepších bekov Premier League, navyše Čech, čiže krajina mne je veľmi blízka, logicky. Stopéry Soyuncu, Ezri Konca, myslím si, že kvalitka, tam nie je tiež veľmi o čom. Možno, keď tak rozmýšľam, ani neviem, či by sme niekoho našli lepšieho. Ľavý bek Dine, tiež myslím si, že mimo top 6 asi jeden z najlepších ľavých bekov. Asi ani lepšieho opäť nenájdeme, ale celkovo proste Dine ho mám veľmi rád a veľmi ho cením, takže Dine. Stred zálohy Ndidi, jeden z najlepších defenzívnych záložníkov na svete, dlhodobo predvádza top výkony, čiže tam veľa pochýb asi nie je. Vedľa neho mám Ward Prowsa, niekto možno povie Tielemans, áno, možno Tielemans je lepší hráč, možno viac prehypovaný. Ja Ward Prowsa extrémne milujem. Skvelá kopacia technika, skvelé priame kopy, skvelé prihrávky, brutálny workrate, Angličan, sympatiak, čiže ja mám Ward Prowsa. Krídla Rafinha, borec Lícu, to je proste strašné hovado Rafinha. Fakt, proste na neho sledovať, to je proste radosť. Na desiatke mám Benrahmu, veľmi šikovný futbalista. Na ľavom krídle San Maximán, tiež šikovný futbalista.
trošku prehypovaný, ale veľmi sa dobre na neho pozerá. No a v útoku Jamie Vardy ako legenda Premier League a borec, ktorý má za chvíľu 35 rokov a stále to drtí neuveriteľne a stále mi som povedal, že ešte rýchlejší každým rokom. Takže toto je niečo mimo top 6. Ako vravím, určite poskladáte niečo lepšie, ale nehanbím sa ani za tento tým vôbec. Čo chybí Borussii Dortmund, aby sa mohla rovnať Bayernu? Ambície. Dortmund nemá ambície vyhrávať Premier League. A aj keď tu Premier League náhodou vyhrajú, tak ten tým bude do 2 rokov totálne zmenený. Čiže oni, mám taký pocit, ako by sa nechceli stať veľkoklubom. Ale ja im to nezazlievam. Mal by Bernardo Silva prestúpiť, po prípade kam? Myslím si, že táto kauza je vzhľadom na Bernardove výkony v tejto sezóne úplne uzavretá. Bernardo hrá výborne, je súčasť základnej jedenástky a táto kauza celá padá. Myslím si, že to schytá Sterling, ktorý by teoreticky mohol odísť, možno Mahrez. Možno. Sleduješ aspoň trošku české kluby? Nie. Možno v pokročilejšej fáze nejakej európskej ligy by som si to aj pozrel, alebo Ligy majstrov samozrejme, ale aby som bol nejakým fanúšikom, to nie, proste áno, mám českých fanúšikov, český futbal by mi mal byť blízky, je, ale v tom smere, že sledujem českých hráčov v tých väčších tímoch, ale český futbal pre mňa ako pre Slováka nemá nejakú, chápete ma, akože, no proste, to je proste český futbal, malá liga, nedá sa, sorry. Nejaký prehľad ale mám, ale veľmi malý. Chcel by si delať futbalového experta v televízii? Ja sa nebránim ničomu, ale myslím si, že momentálne to, čo robím, mi absolútne vyhovuje. Mám toho dosť, ale nebránim sa ničomu. Prečo nie? Myslím si, že by som tam mal čo povedať. Asi áno. A keď niektorých počúvam, tak ja s veľa názormi, ktoré tam rozprávajú, nesúhlasím. To poviem takto na rovinu, čiže niekedy mi to príde, že niektorí ani nevedia, ako sa tam dostali, ale tak to je taký môj názor, možno vy máte na to iný názor, ale keď som minule počul, že nejaký komentátor alebo expert štúdiu povedal, že Volkrova ofenzíva je prekvapivo slabá v dnešnom zápase alebo niečo také, tak som si povedal, hopa, sleduješ si ty? Sleduješ Volkra? Vieš, čo to je zač? Takže asi toľko k tomu. Nechceš skúsiť niekedy zahrať kariéru manažera vo FIFA? Ako takový oddych od klasických vecí. Nemusí to byť FIFA, kľudne nejaký iný futbalový manažer. Pravím, FIFA aktuálne nemám. Možno budem mať do 2 týždňov, že si kúpim konzolu a dáme. Prečo nie? Rozmýšľam nad tým intenzívne, že si kúpim nejakú konzolu. Takže tým pádom by sme možno dali aj FIFA. Uvidíme. Do 2 týždňov. Wenger alebo Sir Alex Ferguson. Jednoznačne Sir Alex. Prečo si myslíš, že sa United trápi? Netuším. Individuálna kvalita výborná, ale každý hraje pod svoje možnosti. Otázka. Každý je bez formy, čo je asi jeden dôvod, prečo by sa trápili, a druhá je možno manažer. Pretože ak máš takéto individuality a každý hraje pod svoje možnosti, tak niekto to schytať musí, niekoho viniť môžeš. Či môžeš viniť 11 hráčov za to, že každý hrá pod priemer? To asi nie. Takže je to asi za manažérom? Asi áno, ja neviem. Fakt, že by nikto nemal formu, to je také veľmi, veľmi prekvapivé, no. Ideme ďalej. Myslíš, že by Leicester mohol do 10 rokov vyhrať ešte raz Premier League? Nie. Čau, kdy vyjedeš do zahraničí na futbal? 10. až 12. decembra. Ešte nie je potvrdený zápas Bayernu, ale niekedy v tomto období. Ako dopadne Juventus túto sezónu? Myslím si, že budú 3. alebo 4. ale Liga majstrov áno. Nejaké štvrťfinále Ligy majstrov by tam mohlo padnúť. Ako vidíš šance Slovákov v zápasoch proti Rusom a Chorvátom? Chorváti náročný súper, už nás raz dolali. S Rusmi celkom vieme hrať, takže snáď získame 4 bodíky, no. Postup bude veľmi náročný. Keby sme získali 6, sme v hre, ale náročné. Zaslúži si Leva zlatú loptu viac ako Messi? Za mňa to aktuálne vyrovnané, faním Levovi, lebo si to zaslúži. Ale to neznamená, že si to Messi nezaslúži, pretože Messi mal tiež výbornú sezónu. Úvod do tejto mu veľmi nevychádza, ale stále je proste v top 2. Za mňa to musí vyhrať jeden z dvojice Messi Leva. Zatiaľ, tam nie je veľmi o čom. Fandím Levovi, pretože je to strašný macher. Aký sú pre teba top 5 favoriky na zisk Ligy majstrov? Budem sa opakovať. Bayern, PSG, Chelsea, City. Vždycky vravím ešte aj United, hoci nemajú ideálnu formu, ale ja ich tam nejako radím. Ale miešať kartami môže Liverpool, ktorý je 6. a možno už aj preskočil Manchester United aktuálne práve teraz v tomto momente.
Myslíš si, že Dani Olmo pôjde do Barcelony? Ja pre mňa tam nevidím miesto, že kde by tam mal hrať. Úprimne. Ako hodnotíš dosavadný výkon Liverpoolu? Veľmi pozitívne. Na Liverpool nie sú možno až tak oči, to im bude vyhovovať. Fantastický Salah. Kľudne Liverpool môže bojovať o titul v Premier League. Nikdy som nepovedal, že nie. Za mňa áno, traje favoriti boli Chelsea, City a United, ale Liverpool je tam trošku v pozadí, ale táto pozícia im môže dokonale vyhovovať. Takže ak vyhrá Liverpool, ja nebudem vôbec šokovaný. Takže vôbec, pretože Liverpool radím do tej prvej štvorky. Jednoznačne. Našľapaný tým, výborný tréner, výborný Salah, výborná obrana. Nie je veľmi o čom. Kto podľa teba bude najlepší strelec Premier League? Myslím, že to bude Salah. Salah. Čo hovoríš na to, že Barca má Sterlinga a Daniho Olma v hľadačiku na zimné prestupové obdobie? Ako čítal som, že vraj majú v hľadačiku a že majú 20 miliónov. To nekúpi ani hlavu Sterlinga za 20 miliónov. To je absolútny nezmysel. Čo hovoríš zatiaľ na výkony PSG a konkrétne útoku MMN alebo MNM? Za mňa je to obrovské sklamanie. Ja to vždycky vravím, robím si z toho trošku takú srandu. Potom niekto mi tam vyplakáva na Instagrame alebo na YouTube v komentároch. Vyhrávajú, teraz prehrali z René, ale celkovo tá ofenzíva proste nefunguje. To sú fakty. Všetci sme očakávali, že proste príde Messi, Neymar, Mbappé a budú dávať strašné šupy. Realita je niekde úplne inde. Takže za mňa áno, PSG vyhráva, ale čakal som akože okamžite, že proste Messi, Neymar, Mbappé budú váliť. Okamžite, hneď, prvý zápas a bomby. To sa zatiaľ nedeje, ale kľudne sa to môže po reprepauze zmeniť, ale ja som zatiaľ mega sklamaný. Mega sklamaný, či už z Messiho, Neymara, ale Mbappého. Takže asi toľko k tomu. Keby máš priviesť posilu do Realu Madrid, kto by to bol? Mbappé. Ten je asi istý, takže asi on. Vilko, ktoré národné mužstvo okrem Slovenska máš najradšej? Ja mám vždy také etapy, že ja to tak nejako beriem možno podľa hráčov Manchester United, alebo podľa nejak celkového tímu, ktorý sa mi ľúbi. Keď som bol malý, bola to Brazília, potom prišli Španieli skrz Raula Gonzálesa, potom to boli Nemci, lebo tam bol Miro Klose. Angličania nejako dlhodobo, ale toho roku som im ani nefandil vo finále. Takže ono také, že ja faním Slovákom. Ja faním Slovákom a tým ostatným tímom vždy pre turnajom mám nejakých dvoch favoritov alebo dva týmy, ktoré sú mi nejako sympatické a tým fandím, ale že by som bol nejako zaľúbený do nejakej krajiny a im fandil skrz neviem čo všetko, pozeral všetkých zápasy, to určite nie. Takže toto bol Ask. Kľudne sa napýtať také ďalšie otázky do komentárov, video lajknite, hoďte odber. No a vidíme sa pri ďalších videách. Zdraví vás Vilko, nazdar.